Zajtra prídeš o 10:00 na sparingy? Zajtra prídem o 10:00, lebo samozrejme príprava sa mi pokračuje. Streda tradične sparingy o 10:00 a štvrtok heavyweight sparring po obede. No ja som sa ťa už chcel predtým spýtať, ale som sa hanbil, No daj. že čím si bieliš zuby? Mám veľmi dobrého zubára, Marečku, dentalist, takže takto pozdravujem, samozrejme urobím moje reklamu. Zuby sú taká vec, ja stále hovorím, že do toho by som investoval, to je také si jak tetovačka, že vlastne tetovanie máš na celý život a tam by som určite nešporil. Keď už si hovoril o týchto tetovaniach, tak tu si dal tie lvy. Áno. A to si dal schválne takú farbu, aby to ladilo s monoklami. Áno, presne tak, to je taká dúhová farba a hlavne vidíš, takto mám dve levy, to veľa ľudí sa pýta, že prečo levo, keď je Vemola lev, ale ja som vlastne originálny lev, lebo ja som narodený v auguste, takže ja som znamenie lev a vlastne toto mám, že ukáž, aby som to videl tunak, že vlastne toto je divý, akože tuto som v zápasovej forme, keď som divý a tuto som normálne skromnočky a vlastne to som ja, akože moje osobnosti to obrazuje, moje zrkadlo mojich osobností a vlastne na tejto ruku mám vlastne rodinu, tu mám mamu a otca, tu mám vlastne Ježiška, to bola moja prvá tetovačka, čo vlastne ma chráni, keď idem do klietky, tu mám syna, tu mám manželku a tuto mám miestečko ešte na dceru, ale ešte malinká, ale vlastne tento rok už po zápase už je sem aj ona, takže toto je taká rodinná ruka. Alex, tak ja mám na teba dôležitú otázku. My zisťujeme, že či ty tu náhodou dneska nie si ako špión. Já jsem tady dneska jako špion, ale sám pro sebe, protože mám před sebou Kotalíka, tak na něj jdu špionovat, aby mě Ilja něco naučil a tyhle ty vlčáci, aby mě to naučili. Jako špionovat nejdu, protože Tyla je můj kamarád a já bych nikdy nic neřekl tajnýho, vůbec nikdy. Tak ty máš srdce na správnom mieste. Yes. A já jsem válečník a tohle, co se děje tady, zůstane jenom tady mezi náma. Super, ďakujem. Když mi někdo něco řekne, to zůstane tady a tady to vypustím, tady to pustím dál. Hotovo. Dobre, super, to sme radi. A ešte nám povedz na záver, že ako sa ti trénovalo. Tak trénovalo jsem mi s těma vlčákama strašně, protože ty vlčáci mě úplně rozbili a jako skvělý trénink, vždycky se mi tady trénovala skvěle, ale teď najedu do toho modu MMA a si myslím, že budu zase v té dobrý kondici, jak jsem býval. Moje heslo je Láče z OFA. Yes. Very good heslo. Tak ako sa máš po tomto tréningu? Veľmi vyčerpano, veľmi. Čo ti mám povedať? Ťažké váhy, všetci sú tu nad 100 kg, hádza to celý tréning, není sranda. Bolo to niečo podobné, ako keď si bol v Brazílii sa byť s domorodcami? Hej, bolo to veľmi podobné. Dobre, no tak to sme radi v konečnom dôsledku. Skús nám dať freestyle o tomto tréningu. Kámo, ja som na dôchodku, že povom. Práve, že teraz som aktívnejší v tých videách smiešných a v tomto skorej. Tak povedz nejaké slovíčko, ktoré by sa mohlo rímovať na tento tréning aspoň. Na tento tréning ťažká drina, sme ťažkí jak skriňa, brucho jak svíňa a to je všetko. Hneď po tebe ideme za pištom. Áno. A vieš, na čo sa ideme pýtať? Ja viem, na ten čokapik, to je úplne jasné. Ideme zisťovať, že aký je pištov názor na to, že či máš čokapik. To je pištov čokapik, tomu je není, ja s tým nemám nič spoločné. Takže môžeš nám prisahať, že žiadne čokapiky na tréningu. Prisahám, fakt prisahám na svoju česť, že tam nemám žiadny. Dobre, uvidíme, čo povie Pišta. A ako sa ti dneska trénovalo? Dneska výborné, veľmi výborné, dynamický, silný tréning, výborné, veľmi dobré, fakt, ako je paráda. A cítiš tam na sebe aj nejaký progres, keď tu trénuješ s týmito vlčiakmi? Neskutočný, zatiaľ dá sa povedať 2 roky, neskutočný progres, čo sa týka pohybu, výkonnosti, všetkého, áno. Veľká vďaka chlapcom, aj trénerovi, veľká. No, Pišta. Ja sa, Terko, sa ti venujem. A teraz dôležitú tému ideme rozoberať. Videl som s Miškou, čo ste čo chystali. Čo ten Miško a čokapik, aký je tvoj názor na to? Má tu nejaké čokapiky, nemá? Ako to je? Hekoš, máš tú storku s Miškom? Áno, mám to tu. Tu sa pozrieme, hneď to vysvetlíme, jak to bolo. Takto to bolo. Pred tréningom. Ideme, takéto úplatky sú, takéto úplatky, lebo on vlastne nás chce uplatiť, aby bol ľahší tréning, ale na nás to neplatí. Takže tréning bol taký, čo myslíš, ako by si to zhodnotil, Pišta? Za mňa dobre, ja som teraz v celkom dobrej formičke, na to, že ešte nemám dátum zápasu, ale mne to chutí. Dobre, teda, tak dáme na budúce tvrdší tréning tým pádom, dobre. Ale musia ešte aj ostatní zvládať, vieš, nie len Hej, ale však tak ťažko na cvičisku, ľahko na boisku sa hovorí. Určite, ja ešte musím povedať, že ešte Olex ma včera dobre rozcvičil na začiatok týždňa. A pred nami je ešte deň voľna, čiže to musíme vlastne rátať. A ako ťa rozcvičoval? Včera rozcvičoval ma tak, že sa mi chcelo plakať na konci, ale nie, krutá rozcvička, on ide s jednoručkami, ideš 5 minút, že už potom ani ramena nevedia, čo robia, a potom kvalitné lápky. Koľko sme išli včera? 3x5 minút? 4? To ešte silová robota na pitvu. No. Normálne mu závidím, lebo ten Olex, ten ma raz lápoval na parkovisku a bolo to super, takže doporučujem Alexandra. Ale ináč Olex raz aj mňa rozcvičoval a to si presne pamätám, že som potom ruky som si rozcvičoval, ale chodiť som nevládal, lebo tie rozcvičky fakt vedia zničiť človeka. Áno, ale trénoval som aj predtým, ale poviem ti, že má to niečo do seba. Čo to? Fakt, že lepšie rozcvičené ramena som asi nemal. No môže byť. Tak sa spýtam ešte Olexa na to celé. V čom spočíva tajomstvo tvojej rozcvičky? No a rozcvička musí byť kvalitná, vieš. Veľké tajomstvo je to, že musíš zničiť toho človeka hneď za prvých 10 minút a potom akože môžeš mu dávať už ten tréning, lebo vieš, keď máš veľa
súkromek, tak za deň nezvládneš proste 10-12 ľudí, že dávaj kvalitný tréning celú hodinu. Za 10 minút ho vybavíš a potom už tak, vieš, postupne pomaličky, tieňový boj, lapovačka a tak ďalej. Budem jednoduchšie, on ťa zničí na začiatku, aby potom mal ľahšie lapy, vieš? No, potom to tak neboli. Môže byť, ty si vlastne taký mentor pre tých ľudí, povedz nám taký svoj obľúbený motivačný výrok. To, že ľahko bude na boisku, keď ťažko na tréningu, to je jedna vec a druhá, že aby si zvíťazil, musíš pracovať a ešte jedenkrát pracovať. A keď nezvládneš, tak ešte trošku pracovať a tedy to bude, tedy sa bude dariť. Tedy budeš mať šťastie, budeš mať výhru a všetci budú myslieť, že to je iba náhodou. Nie, iba preto, že si pracoval veľa a tvrdo. Čiže česť práci. Tak sa ešte na to celé spýtame head coacha. Tak nám povedz, ako ty hodnotíš celú túto situáciu, čo sa deje na tých tréningoch. Dobre makajú chlapci, alebo teda makáme? Tak začalo to tak nenápadne Labutím jazerom, hej, tou rozcvičkou. Prešli sme nejaké nácviky v postoji, potom sa pohádzali po zemi, potom sa poobjímali pri stene. Myslím si, že to má hodnotu, akože platnosť by som povedal, ostala tatami taká masná po nich. Takže tuky išli preč a kondička išla hore, takže malo to úroveň a sám vidíš, aj uško si mal potrhané, takže ideme bomby. Ako sa ti dneska trénovalo? Dneska sa mi trénovalo super, ako vždycky, keď som tu, takže nemám čo vytknúť head coachovi. Zostal super tréning, je to na mne vidieť, že mám toho dosť, takže je to dobré. No a čo ten posledný zápas, lebo ak som ti písal, ale asi si mal veľa tých gratulácií, tak nestíhal, no ako nie, sa to vždycky zahatí, vieš, a ja potom tak to už nevrátim. Cítil som sa fajn, to je super, sa zmenil na poslednú chvíľku, bolo to také, že s čím sa treba akože popasovať, ale všetko bolo fajn, všetko dobre vyšlo, výhra je doma. Škoda, že nie na finish, že bolo to zasa na body, ale tak ale že tá výhra. Výhra je výhra, ale aj teraz sa čaká niečo najbližšie, nie? Niečo sa už dohaduje, ja som už akože ústne potvrdil nápad, že čaká na druhú stranu a tak ďalej, takže ešte nemôžem predbiehať, ale už sa niečo rieši. Jožko, tebe sa ako dneska trénovalo? Tak išli sme spolu, to je skôr otázka na teba, ale myslím si, že to bola kvalitná robota. Mne sa to celkom páčilo a všimol som si, že už sa zlepšuješ aj v tom postoji. Áno, tak ja som bývalý zápasník, čiže skôr to ťahám na tú zem, tam ma to viacej baví, ale pracujem aj na rukách a priateľový človek musí mať aj dobré ruky, dobré oko, aby si to postrážil. No, oko vidíme, že dostalo zabrať. Tak spárujeme naplno, takže to patrí k tomu. Sem tam sa tam niečo pritrafí. Dneska tu máme aj takúto vzácnu návštevu, Miška. Čo tu máš dneska na tom tričku? Babka Vierka mi to kúpila, vlastne nie. Kúpil mi to kamarát Pali. Aha. To je celé. Asi mi sa povedať, že som pekný ako z rozprávky. Cítim sa trošku taký dneska unavený, lebo kopačky to akože nad hlavu úplne v pohode, ale aj tie takedowny, to tam som doma. Videl som to, že odkopával si hlavy dneska vyslovene. Ďakujem za ten pribínaček, čo si mi nechal na recepcii a rád ťa uvidím znova. Dneska je výnimočný deň, nie len preto, že sme vyhrali nad fašizmom, ale zároveň je aj čo? Zároveň je to, že ja mám 50 let a je to den osvobození, takže já jsem tady ty kluky všechny osvobodil, jo, a proto mi dneska nandali úplně všude. To je strašný. Ale na to, že máš teda 50, ako si povedal, tak máš neskutočnú fyzičku a neskutočnú ranu. Čo by si odporúčil ostatným 50-tníkom, ktorí sú o hodne horšej kondícii ako ty? A ty 50-tníci ať nepíšou blbosti, jo, ať nesedí u telefonu a nepíšou blbosti k tomu na Facebooku, na Instagramu, všechny sociální sítě a zvednou ty prdele, jo, a přijdou buď sem Slováci do ofy, začnou tady trošku makat jenom pro sebe, nemusí nic ukazovat, ať makají pro sebe a to samý českému národu, protože já jsem Čech a chci, aby všichni ty 50-tníci makali a ukazovali těm mladým, dávali motivaci, ne starým, mladým, že mladí lidi prostě stagnovali a nic jiného nedělají, než jsou na telefonu, ani si vejme už nechodí hrát. Jo, super, no tak tuto máme dôkaz, že 50 je číslo a nie je vek a že sa dá byť v neskutočnej fyzičke kedykoľvek. Dobre, tak želám ešte raz všetko najlepšie. Děkuji, bratře. A dúfam, že sa tu budeme vidieť čo najčastejšie. Dneska mi to končí a za 14 dní jsem tu zpátky a ty kluci mi zase nandají do huby, abych já měl vítěznou ruku. 7.6. vás chci vidět tady v aréně na Slovensku, kde budu mít opakovaný souboj s Kotalíkem, tak přijďte se podívat, přijďte podpořit. Ako si sa dneska cítil? Vieš čo, Alex ma troška zbil na ruky, troška tam dával dela, že ma seklo v krku, ale potom som si napravil na takom jeseterovi, neviem či ho poznáš, vieš, to je? No, počul som už nám niečo. Ja na ňom som si napravil chuť. No, bolo to žiaľ tak, má pravdu, ale o tom je tréning. Treba si vyskúšať, aké je to, keď vás ukončia. Však samozrejme, na to sme, aby sme si zlepšovali tie slabé stránky. Kde to chceš inde robiť, keď ne tu na? No, tak. Zápase bude neskoro. Přesně tak, je jedno, jestli dostaneš na tréninku do držky, ale vždycky to skončí tak, že jsme kamarádi a popřejem si hezký den. Presne tak. Takže hezký den vám všetkým, byte sa, ale iba v rámci športu.